Samozrejme ťažký zápas pre nás, ktorý sme stiahli na našich fyzických síl, ale som rád, že sa nám to podarilo, hlavne strelecky, kde sme dali Maxitovi, dá sa povedať 4 góly a tam už to posledné tretí rok s Upaminek tam sme to ubranili a víťazstvo je naše. Dá sa povedať, že 5-0 zo včera bol taký debakel, čiže bolo dôležité to nejak upratať v hlavách a dať do toho dnes úplne niečo iné. Samozrejme nám sa to podarilo, hlavne aj zregenerovať, pretože Banská Bystrica má ohromnú točnú silu a vravím, veľmi ťažko sa to bráni a som rád, že sa nám to podarilo a ideme domov za stavu 1-1, doma to bude, myslím. Jedna vec je to srdiečko možno, ktoré rozhodlo, aj keď nedá sa povedať, že Banská Bystričania by nezasypávali až brankára strelami, čiže opäť hrdina zápasu. My sme mali, dá sa povedať, také hokejové šťastie, pretože akurát sme ústvo nie nabitý hviezdami, ale o to sme viac kolektívni a dáme tam do toho srdiečko a dneska nám trošku to tam padlo, vravím, dali sme 4 góly a to už museli kúcať až do konca. Keď si brankár načasuje takto formu na play-off, tak to poteší? Som rád, samozrejme, ono to aj dobre sa hraje, keď za srdcom je niekto to akože vyžehli za nás. A ako vravím, klobúk dolu, fantastický výkon a nech sa udarí aj ďalej.